Dobrý deň, dámy a páni, vítam z nového videa. Dneska vám ukážem, jak je Bonnie OP. Ono je to Epic Brawler a je akože naozaj, možno by niekto nepovedal, ale Bonnie. Je naozaj OP. Nebudem to ďalej zdržiavať, idem hrať. Získavam krova ináč. Ten je podľa mňa dobrý. On to proste z Minecraftu hodíš poison a máš kľud. Ja by som niekedy chcel pušnúť rank 15. Protože Bonnie je naozaj dobrý brawler. Niekto by nepovedal, ale Bonnie je naozaj OP. Teraz si dopoviem hovoriť, že no to samozrejme je. No veď aj pravda to je. Hej kamo, ak ma zabije pokoj, tak sa zabijem sa. Chuj preč, ty muzikant hnusný. Ty. Hej kamo, akože to, ja toho poka nezabijem, alebo čo? Hej kamo, ak ma zabije pokoj, tak ne, ja som blbec. OK, kam ja som dal voľného tohoto prvého. Som opravdu, ale... Teda, čo? OK. Ani som si neuvedomil, jak vysoký som dal damage. OK. Takže zistili sme, že toto je veľmi... Takže veľmi OP. Teraz ideme solo. Keď tak to skúsime na viac miniher, teda ak to není iba nejaká čistá náhoda. Áno, preto som si ho pušnal na 4. rang a OP jak... Počkaj, ja to ten šeral, či hen viete. Samozrejme, že viete. To určite samozrejme viete. Hej kam, akože... Naozaj sa bojím Jackie? A teraz nie boj sa Janet. Kam, počkaj, Chuck? A to bola iba náhoda, že tu bol Chuck. Chudia, ako to je rozumné. Je to beže. A to až boli sa pozerať. Ach jo, chudia Bonnie. Ešte ak má ten zub vybitý, chudia. Hej, to máme je ľúto. OK. A ak u mňa nemáš odber, ale sleduješ ma, tak robíš chybu. Ak u mňa ten odber nemáš, tak chuj na môj kanál, pleskni ho tam, inak nebudeš pozerať ďalej, to je dúfam jasné. Daj mi ten odber. Jak by to povedala mačka Jackie, že skápeš do rána. Nechceš skápať. Ty kapacita. Počkaj, čo? Ja zvykám, že preme hambím. Takže mi proste za Bonnie tam. Ja som sa ani pozerať nemôžem, chudák tam reve na zemi. Úplne tam vysvietať. Buster. Squad Buster Shelly. A teraz? Že bude? A nie. OK, má už 7000 nápečok, to je ale... Ale to je málo! OK, to je kam, to je Fang. Preč od neho. Preč od toho Číňana. Nikto ťa nemá rád.
Samozrejme, nemá totálne každý rád, lebo ja som cute. Keď idem na henka. Idem to na henka proste. Wow. Hej, keď mám to proste ďalší bomby, proste random. Zabijem henka a po nej bomb. Takže to je som bomb. Ja nemám ani 7 rank. Hejka nemám ani 7 rank. To je smutné. Ale to sa zmení. Dám rank 15. To uvidíte. Hejka mám Dynamite. Poco Angelo. Hejka zrováci najtrávnejší brawlery tu musia byť. Ale to je jak nás, to je proste nás chval. Oni to robia na to proste, že ty si dobrý, tak tu máš nejakého dobrého supera. Ale takto to nefunguje, teda aspoň nechcem. Keď ak zabijem Edgara, tak sa poserem. Hej, keď ma som zabil Edgara. Ne, to ti šibe. Choď preč. Hej, ten ma skoro zabil na hit. A tu ultimátku nebudem používať. To je silnejšie. Druhé miesto. To je fajn, stav. Okay. Ja sa vám ozvem, keď budem mať rank 10. Počkaj. Ja tak som to... OK, mám teda na body 10. rank. Takže, no, máme ešte viac na 4. powery, takže čo je naozaj úspešný. Ak by sa niekto pýtal, kde si získal bony, nie z FNAFka. Tak, tuto, proste, ak máme toto, tak vlastne... No, počkaj, prečo som klikol na to? No jak máte proste túto legendárnu Stardropu, som otvoril to, že bony. Takže ešte si tu vymením tu bony. Masterface. Dobre. Tak to je asi jedna, takže... Tam, bony. Takže... Teda, to je bolo pre dnešné videjko všetko. Dajte like, odber, domček a uvidíme sa v ďalšieho videa. Čau. Počkať. Čau.